pokračujem lekciou 96. Spása pochádza z môjho jediného ja. Spása pochádza odkiaľ? Z môjho jediného ja. A odnikadiaľ, inakadiaľ. Hej? Není toho človeka, ktorý ťa môže spasiť. Hej? Jedine tvoje ja sa navráti k tebe, hej, a to práve odpustenie je naozaj to, že my sa nájdeme v Bohu, nájdeme to kráľovstvo Božie, a keď ho nájdeme, tak tento svet sa bude stať, bude sa zdať ako malinká bodka niekde, čo len také niečo, čo tak prešlo, ako taká rýchla nádcha. Zajímavý príklad, hej. Vždycky zdôrazním, že Boh je láska, hej, keď ju nájdem, tak odpustím, hej. Boh je láska, v ktorej odpustím. Že keď niekoho odsúdime len preto, že sme sa ho rozhodli vidieť inakšie ako Syna Božieho. Hej? A niekedy, keď sú ľudia šialení, tak sú len preto šialení, lebo sa oddelili od svojho vlastného srdca. Hej. Sa oddelili od svojho vlastného srdca, alebo ja. Zase. To srdce, keď sa zrodí, to nemá nič spoločné s tým, čo poznáme ako srdce. Hej. Keď sa tá práva láska ukáže, tak zistíme, že to, čo sme si mysleli, že láska je, bola len nejaká potreba, alebo taká nejaká emócia. Hej, také nejaké nalepenie sa. Hej. A tá čistá láska, tá nechá všetko slobodné. Hej. Tá nič neuväzní. Tá sa nechytí do niečo. Že aha, už mám tú lásku. To není taká. Tá je totálne stále sa meniaca čistota. Hej. Ako taký prameň. Preto často to volajú, že prameň života, hej. Takže ten, ak vidíme niekoho, kto strátil srdce, tak si predstav, že ho napadneme, hej. Pomôže mu to. Hej. Čiže každý, kto sa javí trošku mimo, tak to je vlastne také nejaké volanie o pomoc. Niekto koná šialene. Teraz máme takých pár príkladov, kde, alebo za posledné roky, hej, že kde sa zrazu objaví nejaká veľká osobnosť, ktorá jednoducho nemôže pochádzať z lásky plnosti, z takého toho pravého srdca, hej. Keď ich napadneme, tak vlastne sme s nimi vo vojne. A toto je taká ťažká, ako sa povie, určite sa hovorí, že hard pill to swallow, akože ťažký liek prehltnúť. Hej, že my keď zaútočíme na toho, ktorý strátil to srdce, tak vlastne sa s ním spájame na tej leveli toho tela, do tej šialenosti toho oddeleného myslenia, hej. Namiesto toho, aby sme ho zaliali láskou. A keď je poriadne šialený, tak tá láska potrebuje byť naozaj tá božská, tá silná láska, hej. Musí to byť z toho, z našeho srdca. Čiže najprv sa spojíme s našim srdcom.
Hej, lebo keď vidíme tieto šialenosti vo svete, niekde sme my stratili srdce. Takže ako Ježiš hovoril, že miluj svojho nepriateľa, hej. A tam to je rozhodnutie, hej. Sa človek musí preto rozhodnúť. A chvíľku to nie je ťažké, preto to silné zameranie, že hlboko, hlboko požiadať, že ako milovať to, čo sa javí ako nemilovateľné, lebo keď si predstav takúto situáciu, tak je tento šialený, hej, a teraz proti nemu začne celé množstvo ľudí bojovať, tak sa on musí ešte viacej brániť, on sa ešte viacej musí skrývať, ale musí viacej aj utočiť, hej, lebo obrana je forma útoku, hej. Takže to práve odpustenie, hej, samého seba pochádzačne tým, keď sa zdá, že je situácie, ktorá sa javí ako neodpustiteľná. Hej, že to sa nedá odpustiť. Všetko sa dá odpustiť, lebo keď sa nájdeš tej Božej láske, naozaj prídeš na to, že tento svet bol taký sník. Takisto ako niekedy máme v noci nočnú múru, alebo nejaký sen a sa prebudíme ráno alebo aj v noci, otvoríme oči a zistíme, že sme v posteli a že je všade kľud a pohoda a že to bol len sen a si povieme, jej, som rád, že to bol len sen, hej. To isté sa stane cez deň jedenkrát, že sa tá božská láska, keď sa tá spása príde, to jediné naše ja, ktoré je stále v spojitosti s Bohom, hej, sa zrazu ožiari, rozžiari, hej, a zrazu, že ty bláho, to bol všetko len taký hlúpy sen, hej. A si povieme, že jak som to mohol takto. Samozrejme, že som nevidel správne. Takže sa spojiť v tej jednote a milovať to, čo sa strátilo, ktorému sa strátilo srdce, tak silno, že ten človek sa spojí s tým svojim vlastným srdcom. Uvedomí si, čo robí a zmení sa, hej. Čiže bojovať proti vojne je čo? Je vlastne to isté. Hej. Takže toto je taká trošku silná, taký silný alebo ťažký krok spraviť, že okej, že Bože, ukáž mi, ako milovať niečo, čo sa javí ako šialené, ako nemilovateľné, ako ťažko priateľné. A keď máš v sebe tú vôľu to zmeniť, tú vôľu to vidieť inakšie, vôľu vidieť toho Boha v každom, tak ti taká silná láska príde, že teba samého roztopí. A keď sa spojíme viacerí v tej láske plnosti voči niekomu, kto je strátený, tak vytvoríme také pole, ktoré mu môže napomôcť sa napojiť naspäť na to srdce a prestať šialene a napádať všetko okolo seba, hej? Čiže vždy si musíme uvedomiť, že to je všetko je, celý svet je vlastne len odraz našeho podvedomia, hej? Keď si ty utočíš na svoje miesta v sebe, tak vlastne utočíš na mesta, hej? Utočíš na iné časti zemegule, bo to telo je v podstate to isté ako tá zem, hej? Má to sever, má to juh, hej? Sme hore a dolu. Iná kvalita hore, iná kvalita dole a v strede je to srdce a keď tam nie je, tak tam je púšť. Hej.
Takže to je to krásne v tejto 96-ke vysvetlené, že hoci si jediným ja, cítiš sa ako dve ja. Ako dobrý a ako zlý, hej. Tam je to rozdelenie, to je tvoje rozdelenie a to rozdelenie si ty spravil alebo spravila. Ako ten, kto miluje, i ten, kto nenávidí, alebo ako mysel, i ako telo. Hej. Že tam je to rozdelenie. To telo vždy vidíme tak trošku akože ako nižšie, ako je tá mysel. Tá mysel si myslí, že je to kráľovstvo. Že to je to hlavné. Hej. Tento pocit rozdelenia na dva protiklady vyvolávajú predstavu naliavého a stáleho konfliktu a vedie k bláznivým pokusom uviesť do súladu protichodné aspekty tohto vnímania seba samého. Našiel si už mnoho riešení, takých riešení, ale žiadne sa neosvedčilo. Protiklady, ktoré vidíš, nebudú zlúčiteľné. Jedno riešenie, ale existuje. Hej. Čiže ak chceš byť spasený, musíš prijať tento fakt, že fakt, že pravda a ilúzia nemôžu byť zmierené. Bez ohľadu na tvoju snahu na to, aké prostriedky použiješ a kde vidíš problém. Do tej doby, než túto skutočnosť príjmeš, sa budeš pokúšať o nespočetné množstvo cieľov, ktoré nemôžeš dosiahnuť. Bude to sled nezmyselného vynaloženého času a úsilia, nádeje a pochybnosti. A každý tento pokus bude rovnako bezvýznamný ako ten predchádzajúci a rovnako neúspešný ako ten následujúci. Problémy, ktoré nemajú zmysel, nebožu byť riešené v súvislostiach, v ktorých vznikli. Ten problém vždy vznikne po tom oddelení. Preto sme není nikdy znepokojení z dôvodu, o ktorom sa domnievame. Hej? To, čo sa snažíme odpustiť, není tá naozajstná príčina. Tá príčina je to, že sme stratili lásku, stratili Boha a teraz začneme naražať na niečo, čo v nás vyvolá nepokoj. Hej? To značíme to dobre alebo zlé, ale stále sme v tom oddelení. Hej? Dve navzájom rozporné ja sa nemôžu zmieriť. Dobro a zlo sa nemôžu stretnúť. Ja, ktoré si si vyrobil, nikdy nemôže byť tvojim skutočným ja. A ani tvoje skutočné ja nemôže byť rozštiepené na dvoje tým, čím je a čím navždy musí byť. Mysel a telo nemôžu existovať zároveň. Nepokúšaj sa ich zmieriť, pretože jedno popiera skutočnosť druhého. Ak si telom, potom mysel zmizla z tvojho ponímania seba samého, lebo potom nemá miesto, kde by mohla byť tvojou skutočnou súčasťou. Ak si duchom, potom pre tvoju skutočnosť telo nemôže mať zmysel. Hej. Ešte keď niekoho odsúdime, tak čo vidíme? Vidíme telo a čo to telo robí. Hej. Ak tomu uveríme, že to sa deje, tak sa s ním spájame. Hej. Ak si povieme, že to nemôže byť, že len láska a srdce existuje, tak začneme vidieť len to, a to nám vytvorí to nebo. Či nech sa čokoľvek javí vo svete, nie je to jak šialenie, hej? To máš prístup k tomu nebu, hej? Tie vojny tu boli odjak živa, hej? Nebolo čas, keby nebola niekde nejaká vojna. Že stále niekto niekoho proti niekomu bojuje. Prečo? Lebo bojuje sám v sebe, medzi týmto ja, malé ja, a to veľké ja. To veľké ja len čaká a
to malé ja si myslí, že niečo dobýva, niečo dosahuje, ale vlastne nikam nejde. Duch používa mysel ako prostriedok nájdeniu svojho ja. A mysel, ktorá slúži v duchu, je v miery a naplnená radosťou. Pum. Je moc, prechádza z ducha a šťastne tu plní svoju funkciu. Mysel sa tiež môže vidieť oddelenie od ducha a myslieť si, že je vo vnútri tela, ktoré si pletie so sebou samým. Bez svojho poslania nemá pokoj a šťastie je jej myšlienkam cudzie. Avšak mysel, ktorá je oddelená od ducha, nemôže myslieť. Poprela svoj zdroj síly a vidí sama seba ako bezmocnú, obmedzenú a slabú. Hej. Takže ako už vieme, že tieto myšlienky, ktoré nám obyčajne chodia hlavou, hej, to není to naše skutočné ja. Je to taký malý oddelený mechanizmus, ktorý sa snaží panovať. Takže to prebudenie si uvedomiť, že všetky tieto myšlienky nič neznamenajú, hej, že ten kurz je vlastne úplne v začiatkoch, tie prvé lekcie vlastne totálne napomôžu rozpadnúť sa tejto pochabej javiacej sa realite. Čiže tieto myšlienky nič neznamenajú, alebo všetko, čo vidím, nič neznamená, hej. Má vlastne silu nás totálne oslobodiť z tohto myšlienkového systému, ktorý je založený na tom odopretí toho zdroja, tej pravej sily. Hej. Oddelená od svojho poslania si teraz myslí, že je osamotená a odlučená a že na ňu utečie armády, ktoré sa zhromaždili proti nej samej a ukrýva sa za krehkú hradbu tela. Teraz teda musí uviesť do súladu odlišné s rovnakým, lebo si myslí, že práve to je jej účel. Že šestka, že už tým nestráca čas. Kto môže vyriešiť nezmyselné konflikty, ktoré ukazuje sen? Hej. Ako hovorím, ten konflikt vždy vzniká niekde tam, kde ho nevidíme. Preto sme nikdy není znepokojní z dôvodu, k tomu sa domnievame. Alebo sme znepokojní preto, lebo vidíme niečo, čo tam není. Hej. Že navracať sa k tým prvým lekciám je vždycky úplne nový posun. Lebo čím viac tento kurz robíme, tak tým viac vidíme, že toto je úplne iný systém transformácie, hej? A totálne nekompromisný. Hej? A čiže nám začne odstraňovať ten problém, kde naozaj je. Hej. To ego je problém robiaci mechanizmus. Hej. To jednoducho hľadá tie problémy, aby sa človek nemal čas zastaviť a uvedomiť si, že sníva. Hej. Že niečo v ňom a stále odraďuje a tej pravdy, hej. A niekedy tak zaplní život problémami, že človek sa jednoducho nemôže z nich vymaniť, hej. Takže už tým nestrácať čas, kto môže vyriešiť nezmyselné konflikty, ktoré ukazuje sen. Čo by také riešenie v skutočnosti znamenalo? K akému účelu by slúžilo? A z akého dôvodu? Spása?
Nemôže učiniť ilúzie skutočnými a nemôže ani vyriešiť problém, ktorý neexistuje. Možno dúfa, že áno. Avšak chcel by si, aby Boží plán vyslobodenia jeho drahého syna priniesol synovi bolesť a nedokázal oslobodiť? Tvoje pravé ja si ponecháva svoje myšlienky a tie zostávajú v tvojej mysli, v mysli Božej. Hej? Čiže v tom správnom časti našeho vedomia je niečo, čo môžeme vymeniť za to staré myslenie, za nové, jednoducho. Celé. Svätý Duch uchováva v tvojej mysli spásu a ponúka i cestu k mieru. Spása je myšlienka, ktorú zdieľaš s Bohom, pretože jeho hlas ju pre teba prijal a tvojim menom odpovedal, aby bola to vršená. Hej. Takže ten jeho hlas vlastne, ako sa k nemu dostať, je ticho. Hej. Chci uvedomiť, že všetky tieto myšlienky nič neznamenajú, tak eventuálne to stále premyšľanie skončí. Prie ticho. Hej. Keď sa nejaká myšlienka náhodou vynorí, tak na ňu pozrieš ako takú nejakú ako procesiu, ktorá len tak ide okolo teba, že aha, hen tam je ďalšia, ale nebudem sa ňou pliesť. Hej. Viem, že je neskutočná. Keď sa utišíš natoľko, hej, že zrazu sa v tebe nápojí taká ako keby také neviditeľno, hej. A začne ťa to brať. Hej. Jemne, jemne ti ukazuje, že čo je pravda a čo nie. Hej. To, aby to bolo dovršené, treba na to mať tú schopnosť v tom zostať. Preto je spása uchovaná medzi myšlienkami veľké ma, hej, tými pravými myšlienkami, ktoré tvoje ja miluje a ktoré pre teba chová v srdci. Dnes sa pokúsime nájsť túto myšlienku, ktorej prítomnosť je v tvojej mysli zaručená tým, ktorý k tebe hovorí z tvojho jediného ja. Hej. Trošku môže byť také mylné si mysleť, že keď je napísané, ktorý k tebe hovorí z tvojho jediného ja, že nám budú povedané nejaké slova. A niekedy sú, ale poväčšine to je ten zážitok. Hej. Počas našich 5-minútových cvičení, ktoré vykonáme každú hodinu, ho budeme hľadať v svojej mysli. Hej. Spása prichádza z tohto jediného ja, skrz toho, kto je mostom medzi tvojou mysľou a ja, veľkým ja. Trpezlivo čakaj a dovol mu prehovoriť o tvojom ja a o tom, čo tvoja mysľ dokáže vykonať, keď sa navráti k ja a slobodne slúži jeho vôli. Hej. Takže začni týmito slovami, hej, spása pochádza z mojho jediného ja. Zavri oči, len počúvaj, vypni, prestan sa snažiť, úplne vypni. Spása pochádza z tvojho jediného ja. Spása pochádza z mojho jediného ja. Jeho myšlienky sú moje myšlienky a je na mne, aby som ich využil. Hej.
či ho odstúpim a čakám a nezaplňujem tú medzeru šialenými myšlienkami a predstavami, ale vytvorím takú škáru a ticho. Spomalenie sa, hlbokú pocitovosť. Hej. A tak vytvorím ten oltár, na ktorom to sväté príjmanie bude pripravené. A že potom hľadaj tie jeho myšlienky a uplatňuj na ne nárok ako na svoje vlastné. Sú to tvoje vlastné skutočné myšlienky, ktoré si poprel a dovolil si svoje mysli, aby blúdila vo svete snov a nachádzala miesto neilúzie. Tu sú tvoje myšlienky, jediné, ktoré máš. Spása je medzi nimi. A tam ju nájdi. Takže ak uspieš v tom tichu, tie myšlienky, ktoré tebe prídu, ti povedia, že si spasený a že tvoja mysl našla poslanie, ktoré sa pokúšala strátiť. Tvoje ja je uvítá a dá jej mier. S obnovenou silou sa bude opäť šíriť okolo ducha k duchu, prebývajúcemu vo všetkých veciach, ktoré duch stvoril ako seba samého. Tvoja mysel tomu všetkému požehná. Tak sa zmetok skončil a ty si uzdravený, pretože si našiel svoje ja. Tvoje ja vie, že dnes musíš uspieť. Možno, že tvoja mysel zostane ešte nejaký čas neistá. Hej. Čím viac robíš ten kurz, tým viac si uvedomuješ, že toto je taký perfektný systém, ktorý ťa naozaj pozná. Hej. A ti pripraví tú cestu. Čím viac ho robíš, tým viac tomu budeš viac veriť, lebo to má, to je tak konsistentné, to je tak asi jednoducho nikde neprotirečí, hej. Nikde sa to nejak nepremení na nejakú dualitu, hej. Vždy je to ten jednotný myšlienkový systém od začiatku až do konca, hej. Nedá sa ohlúpiť nejakými, čo ti povedia, že inak, že kurz má nejaké rozpory, alebo to je úplne to je nepochopené. A musí sa jeden spýtať, že prečo to tak povedané, lebo proste tento kurz nemá protichod. Hej. Samozrejme, že keď sa začne niečo hľadať, tak sa vždy nájde. Keď máme tú potrebu to nejak zoslabiť, tak v tom vždy niečo nájdeme. Ale keď máme ten totálny záujem sa vyliečiť z tohto hlúpeho sna, prebudiť sa, tak tento kurz, čím viac sa mu otvoríme, tým viac nám ukáže. Si všimne, že ak toto robíš druhýkrát, tieto lekcie, tak zrazu niektoré, čo predtým vôbec nedávali zmysel, sú zrazu, že wow, aha, hej. Potom, že tretíkrát, že ty bláho, že čo sa tá kniha prepísala počas tých rokov, hej. A vlastne stále sa prepisuje. Stále v nej vidieť viac. A čo sa mne na tom strašne páči a čo mu verím, že vlastne
mi Ježiš priamo mne hovorí, počúvaj, rob toto, toto takto, rob toto takto, rob toto takto, hej. To nejaký, není nejaký taký, čo sa trošku prebudil a teraz si myslí, že ha, už to viem. Mal. Keď spoznáš tento kurz do hĺbky a vlastne pochybujem, že nájdeš niekoho, kto chápe to celé prebudenie z tohto pohľadu. Jednoducho to nie je, hej. Takže tvoje ja vie, že dnes musíš uspieť. Možno, že tvoja mysl zostane ešte nejaký čas neistá. Nenechá sa tým vydesiť. Radosť, ktorú tvoje ja prežíva, ti tiež uchová. A ty si ju budeš musieť úplne uvedomovať. Vždy, keď stráviš 5 minút hodiny hľadaním toho, veľké to, kto spája tvoju mysel s tvojim ja, ponúkaš mu ďalší poklad, aby bol pre teba zachovaný. Vždy, keď dnes svoje horúčkovité mysli povieš, že spása pochádza z tvojho jediného ja, kladieš k svojmu rastúcemu bohatstvu ďalší poklad. To všetko je dané každému, kto o to žiada a to chce onen dar prijať. Pomysli si teda na to, koľko je ti dané, aby si dnes dal, aby bolo dané tebe samotnému. Hej. Čiže tá spása príde, potom ju začneš dávať. Tým, že ju dávaš, tým ju máš. A tým pokračuje. Hej. Že to není len taká momentka, ale zrazu si tam, si tam, si tam. A pomaličky sa začneš prenášať do toho takého akože veselšieho sna najprv. Eventuálne ten sa stráti. Hej. Zrazu chodí, že nevieš, prečo sa usmievaš stále. A nevieš, prečo ti taká sladkosť chodí dokonca aj po tele, hej. Tom, čo sa javí ako naše telo, sa taká sladkosť, jemnosť, také vnútorné objatie. Hej. A zrazu nie sú konflikty. Hej. A keď vidíš konflikt, tak si povieš, aha, to je vlastne tá časť, ktorá je oddelená, ktorá chce vytvoriť konflikt preto, aby sa mohla udržať pri živote. Hej. To ego miluje konflikty. Čiže príde konflikt, ty povieš, aha, to je to, čo ma chce zobrať preč od tohto môjho ja. Takže tie 5 minútovky každú hodinu, to je naozaj rarita. A ako hovorím, zobrať nejaký bzučák alebo niečo, nejaké jemné cinkatko, čo len tak jemne pripomenie. Som mal taký, že vlastne, ako keby to nikto ani nepočul, len ja som počul také pinknutie, také veľce príjemné to bolo na tých hodinkách toho, takže pink, ale také sladučké, že ako keby ma som dostal pusu z nekonečná, hej, že oh, ťa to niečo ťa obíme a totálne ťa ponorí do toho mora lásky, ktorou vlastne si. OK. Takže spása pochádza z toho môjho jediného ja a odnikadiaľ inekadiaľ. Hej. Aj tento kurz ti pripraví cestu a ukáže ti, čo ťa čaká a na čo si musíš dávať pozor. Hej, na tie útočné myšlienky. Zautočíš na niekoho, vždycky útočíš sám na seba. Nech sa to javí akokoľvek, je to vnútorný útok. Hej.
Takže si uvedomíme, že máme niekoľko týchto bariér, ktoré jednoducho, keď si začneme uvedomovať, tak sa stratia, prestanú byť bariérami a momentálne, ak tá bariéra je preč, tak to ja, hej, tá tvoja, tá naša, a to ja je len také slovičko, ale to, ako on hovorí, že tá naša prirodzená, to naše prirodzené dedičstvo, ktoré nám bolo dané, sa nám navráti a začne nás vyplňať vznútra, hej, vznútra von. A keď nájdeš to kráľstvo v sebe, ako začneš vidieť tých druhých. A ako nenájdeš v sebe, môžeš sa ho snažiť vidieť v tých druhých, niekedy to je ľahšie. Keď to začneš vidieť v tých druhých, hej, tak sa ti to objaví v tebe. Takže je samozrejme 364 lekcií a každá má niečo dôležité, nejakú prípravku na odstranenie týchto bariér. A sa chystám, je taká kapitola niekde v tom texte o takých štyroch hlavných bariérach k tej prítomnosti, tej lásky. Takže to si pozriem a skúsim to prehodiť a potom spravím pokec, lebo to sú také hlavné bariéry, ktoré keď si začnem byť vedomý, tak nebudú mať nad nami silu, nebudú mať nad nami kontrolu. Pokým si človek nevedomý, tak s nami hýbu a ani nevieme o tom, že ako nás manipulujú. Hej? A že to není nejaká skupina ľudí, ktorá nás tu manipuluje, ale sme to naše neviditeľné ego, hej? Ten náš najlepší priateľ v úvodzovkách, hej? Ktorý nám stále poukazuje na tú smrť a na tú chorobu a na to menej, než sme naozaj popravde. OK, takže tu na to nechám. Majte sa krásne a do skorého.